Ak nespĺňate základné podmienky, tak poisťovňa môže plnenie krátiť alebo zamietnúť. A presne to sa stalo rodine v minulom roku, kde z komína sa chytili plamene rodinného domu a zhorel celý dom, kde bola škoda viac ako 200 000 eur. A takáto situácia vôbec nemusela nastať, ak by na komíne bola urobená revízia. Pri požiari z komína je hlavným problémom zanedbaná údržba komína, teda väčšinou nahromadenie sadze a tak ďalej. 3 otázky, ktoré si musíš položiť ako vlastník nehnuteľnosti. Máš platnú revíziu komína alebo elektriny? Vieš presne, čo máš a čo nemáš zahrnuté v tvojej poistnej zmluve? A je tvoja nehnuteľnosť poistená na aktuálnu hodnotu? Ak nemáš poistenie nehnuteľnosti vôbec, tak pevne verím, že máš väčšiu rezervu, ako je priemer Slovenska, teda 11 000 eur, na škody, ktoré môžu byť v 100 000. Ak si chceš nechať nezávisle poradiť, tak ma neváhaj kontaktovať.